dneska je tu druhá epizóda z môjho Minecraftu. Toto je môj barák z minulého dielu. A dneska, pamätáte si tú jaskyňu? Tú, ktorú som tam mal. Tak dneska sa ideme do nej pozrieť. Táde to, áno, táde to, tuším. Áno. Ale ešte si zoberiem. Vlastne, pre istotu, aby som teraz nemusel, si zoberiem túto lopatu a môžeme ísť na to. Zberiem sem a ideme. No, tak sme tu. Toto zničím. Dobre. Ja sa tak bojím. Ale tuto vieme, že nič nebolo. Asi v tomto dieli moc neuvidíte, ale tu máme železo. Nie, to je koper. A ešte toto je tiež koper. Dve železa. To je ďalšie. Ani ja nič nevidím. Máme to takisto. Tuto si zoberiem uhlie, aby sme si mohli urobiť torčky. Tu je. Dobre. Urobíme si torčky teda. A tak. No, tu. Fakľa. Dobre. To si dáme do ľavej. Dáme do ľavej ruky. Dobre. Fakt nič není? A tam hore niečo bude určite. Kam? Parkourista. Ani tu nič není. Chcela by to, aby sme sa prekopali niekam nižšie. Tu fakt nič není. A berem aspoň tie točky. Když tak. Zoberiem takto. A ideme na to. Takto sa prekopeme. Jo, tuto. Berem tento krompáč. A ideme nejak hlbšie. To by boli nejaké diamantiky. Čo to je? Toriti. Tu kam sme sa dostali? Kamo, kebyže viete, ako sa bojím. Ja viem, že čo to je, ale ja nemám meč. Dobre, tuto sa zastávame. Kámo, kebyže ja som sa posral momentálne. Kámo, kámo, to je jak som lucky, že práve tu som. Why? Dobre. Urobíme si pec a kobos a meč. Sice bude mať dve pece. Potrebujem tyčky. Ja ich mám. Spravíme si na toto. Dobre. Kam sme posratí. Dobrá verzia, toto fakt dá. Tu je možné všetko v tejto.
Ja neviem ani, že kam mám ísť a toto ako. Ja sa tu stratím. Kde sme? Ja som už teraz stratený, kebyže chcete vedieť. Yes. To je toto. Kamo, čo to je? Ja zase nič nevidím. Zlato. Však zoberiem. Ale dám si sem aj torčku. Kamo. Viem, že tu sú nejaký veľmi ťažký... Diamanty! Diamant teda! Tak toto ešte preťažím. Dobre. Diamant! To keď teraz dechnem, tak ja fakt neviem. Dobre, mám diamant. Ja som prišiel od henta. Dobre. Chcel by to ešte druhý alebo tretí rovno aj. Čo to je? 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 Kam mám ho zacínu? No poď, Mojko. Poď. Kamo, mňa to nezabíja. Tam je ďalší. Tam je ďalší. Som dead, viete o tom? Nie. Ja idem preč, ja nemám ani žradlo. Maximálne toto. Ja som dead. Tam sú. Tam sú viacerí. Ahoj. Kamo, toto mi to vadí, tá voda. Ako dáva mi cez stenu, ale ako. Ahoj, Majka. Bože, poď ku mne.
Ja tam už nejdem. Nie. Nie. Ja som mŕtvý. Ja nemám bloky. Viete o tom, že sme mŕtvi. Ja rýchlo pre veci. Sice to nestihnem, ale chcem veci. Idem na to. Počkaj, sa tuto zabijem. No tuto sa zabijem. Poriti. Ja neviem hrať Minecraft. Musíte byť tu. Viete, čo spravím? Nespravím. Som mŕtvý, viete o tom. Má klasika. Ja musím použiť všetko. Mne už nič nezostáva. Ja to nebudem hrať. Ja to nebudem hrať. Ja to nebudem hrať. Ja spravím toto. Yes! Počkajte. Yes! Yes! Dobre. Tu mám tu niečo. Tuto mám. Tuto. Ja sa zabijem. Very good. Ja som mŕtvý, chalani. A baby. Maximálne mi tak zostáva, neviem, urobiť nový svet. Bože. Ja to nehrám. Môžem ísť od začiatku. Tuto som si mal urobiť svet. Myslím si, že pre dneskajšie video to môže byť všetko. Dajte like, odberača.